ich ostrov. Čo je to? Bude to štípať. Je znova v ohrození. Tie prasce? Nám sa toto kúpia obed. Čo? No tento raz... Zistili sme, že existuje tretí ostrov. ...sa s nepriateľom. A plánujú nás všetkých zničiť. Stanú spojenci. Aký je plán? Zachránime celý svet pred istou skazou. Nemá plán. A všetkých čaká... To je ten skvelý tým? ...uletené dobrodružstvo. Robíme s tým, čo máme. Slovenská premiéra pokračovania komediálneho megahitu. Plánujete sa dostať k superzbrani pomocou tohto? Prepáčte, ale trochu meškám do práce. No, preboha, čo to robíš? No. Angry Birds vo filme 2 v stredu o 20:30 v kine Markíza.